Už ako malý chlapec som sa rád hrával na tomto prekrásnom mieste, na Lipovej, kde možno vidieť okolité krásy našej čarovnej prírody. Obdivoval som jaskyňu, ktorá je voľne prístupná v dĺžke asi 34 metrov. Vstup do jaskyne tvorí skalné okno, čo z nej robí zaujímavý prírodný útvar na preskúmanie. No a ja vám teraz ponúkam pohľad aj na ďalšie krásne miesta a dominanty našej obce. V srdci Slovenska, napomedzi strmých kopcov a hlbokých lesov, leží obec Valaská. Miesto, kde čas plynie pomalšie. Kde sa príbehy minulosti miešajú so zvenou súčasnosti. Je to kraj, kde sa zem spája s oblohou. Kde vietor šepká staré balady a potoky spievajú pieseň o večnom kolobehu života. Počas storočí sa Valaská vyvíjala ako obec ovčiarska, poľnohospodárska, ale aj drevorubacká. Obyvatelia využívali bohatstvo okolitých lesov a úrodných pôd na prežitie a rozvoj komunity. V 19. storočí sa obec stala súčasťou významného priemyselného rozmachu regiónu, keď sa v blízkych lokalitách začali rozvíjať železiarne a drevárske podniky. Táto doba priniesla do Valaskej nové pracovné príležitosti a rýchly rast obyvateľstva. Hore hrom, ja som hore hromka, poďte chlapci do nás, budem vám frajerka. Valaská je známa svojimi bohatými folklórnymi tradíciami, ktoré si miestni obyvatelia starostlivo uchovávajú a odovzdávajú z generácie na generáciu. Hody, fašiangy, stavanie májov či rôzne ľudové slávnosti sú neoddeliteľnou súčasťou kultúrneho kalendára obce. Okrem toho sa Valaská píši aj množstvom talentovaných remeselníkov, ktorí svojimi rukami tvoria krásne diela z dreva, kovu, kože či textilu. Dnes je Valaská modernou a dynamicky sa rozvíjajúcou obcou, ktorá však nezabúda na svoje korene. Svojim obyvateľom ponúka kvalitné podmienky na život a široké spektrum spoločenských, kultúrnych a športových aktivít. Valaská, obec s dušou histórie a prírodou, ktorá šepká príbehy minulosti. Keď sa zahľadíte na jej dominanty, ako by ste počuli ozvenu starých čias, keď drevo praskalo pod kolesami vozov a zvony volali ľudí k modlitbe. Na kopci stojí starobilý kostol, tichý svedok mnohých generácií. Zo severnej strany chránený podľa odhadu odborníkov viac ako 400-ročnou lipou. Vedľa neho sa týči zvonica z roku 1694, tak pevne zakorenená v histórii, ako stromy, čo ju obklopujú. S každým úderom jej zvonov sa šíri spomienka na časy, keď sa Valaská stala útočiskom pre pastierov, remeselníkov a veriacich. Pôvodné zvony boli zrekvirované počas prvej svetovej vojny a nové sú z roku 1936. Na dva zvony sa vyzbierali obyvatelia obce. Tretí, najväčší zvon, menom Michal, so slovami Svätý Michal Archaniel, oroduj za nás. Ku väčšej cti a sláve Božej ma venovali Michal Siladi s manželkou Agnesou Vološínovou 1936. Cesta nás vedie ďalej ku kaplnke svätej Františky Rímskej, kde každý kameň šepká o pokore a oddanosti. Malá, no významná, pripomína chvíle tichých modlitieb a vďaky. Rovnako tak kaplnka Kalvárie, stojaca na mieste, kde sa duše stretávajú s pokojom a kde človek nachádza hlbší zmysel. Kaplnka svätého Jána Krstiteľa je ďalšou perlou Valaskej, pripomienkou kresťanských tradícií a duchovnej sily. Jej kamenné múry, hoci chladné na dotyk, nesú teplo viery a odhodlania.
Zvonica na piesku je jedným z najvýraznejších symbolov prírodnej a architektonickej harmónie v regióne. Stojí na mieste, kde sa príroda a ľudská práca stretli v súlade. Na mierne vyvýšenom mieste s výhľadom na okolitú krajinu. Pri pohľade na zvonicu je cítiť ticho a pokoj, ktorý tu panuje. Tieto miesta ako zvonica na piesku vyžarujú akúsi transcendentálnu energiu, ktorá človeka spája s minulosťou a zároveň ho ponára do súčasnosti, kde sa spomienky na dávne časy prelínajú s moderným vnímaním sveta. Bystrianská jaskyňa, ukrytá v hlbokých lesoch, je prírodným skvostom, ktorý v sebe ukrýva tajomstvá z dávnych čias. Tento podzemný svet je ako brána do neznámeho vesmíru, kde sa hra svetla a tieňa spája s tichom, ktoré je prerušené iba ozvenami vlastného dychu. Kombinácia zvonice na piesku a bystrianskej jaskyne ukazuje, aké rozdielne a zároveň vkusne doplňajúce sa sú prírodné a kultúrne výtvory. Jedno je výtvorom ľudskej ruky, druhé je dielom matky prírody. No obidve miesta vzbudzujú v človeku úctu a pocit spojenia so širším svetom. No Valaská nie je len o sakrálnych pamiatkách. Lanovka na Chvatimechu, dnes technická pamiatka, pripomína éru, keď sa železo valilo ako rieka, kým hutnícky skanzen a hydroelektráreň Piesok stoja ako symboly priemyselnej hrdosti tohto kraja. Miesta, kde sa spájala ľudská šikovnosť s prírodnými silami, kde sa z ohňa a vody zrodila sila. Nezabúdajme ani na prírodné poklady. Dolina Potôčky a Suchá dolina sú miestami, kde voda rozpráva príbehy o čistej kráse prírody, kde potôčky spievajú svoj večný žalm a stromy šepkajú tajomstvá lesov. Pri príležitosti 555. výročia prvej zmienky o Valaskej si pripomeňme nielen minulosť, ale aj výzvy a príležitosti, ktoré čakajú túto obec v budúcnosti. Valaská je miestom, kde sa minulosť stretáva s prítomnosťou a kde tradície stále žijú vo svojich ľuďoch. Nech je tento rok oslavou všetkého, čo Valaská za storočia dosiahla a poctou všetkým generáciám, ktoré ju budovali a chránili.